Ak si nevidel duel a chce si ho pozrieť zo záznamu, tak toto video ešte pozeraj. No, medzi golami sa nedalo veľmi natáčať, ale je to extrémne napínavé. Dvaja bomboví hráči, akože naozaj ľudia, čo majú extrémne vedomosti, sa stretli v semifinále duelu šampiónov. Nie sú tu náhodou ani jeden z nich, samozrejme. A v tomto prvom dueli rozhodla jedna nesprávna odpoveď u Juraja. No, takže prvý duel prehral o 30 €, čo nie je vôbec žiadna taká katastrofa, takže to sa dá dobehnúť veľmi rýchlo. V druhom dueli bude začínať on prvý, takže bude mať tú výhodu toho prvého. Takže držíme palce a dúfame, že to vyhrá a zajtra finále. Odveta pred nami. Čaute. No takže prvý semifinálový duel máme za sebou. Už viete, jak to skončilo, bohužiaľ. Čo sa týka vlogu, myslel som si, že to bude lepšie. A len bol taký problém, že nevedel som, ako to tam chodí, kedy môžem natáčať, kedy nemôžem natáčať. Bolo mi povedané, že budú tam prestávky vlastne medzi jednotlivými kolami, ale bolo to práve, že tam nebolo veľmi veľa času na to, aby som natáčal, ale fakt, že medzi niektorými kolami bolo také, že súťažiaci sa napili a pokračovalo sa ďalej, takže nevedel som, kedy môžem natáčať. Takže z toho semifinálového duelu není veľa toho. Ono a potom popravde už som ani nechcel, lebo už keď ste sledovali duel pozorne, tak ste mohli vidieť, že od tej odvety, od začiatku už Ďuri už bol taký emotívny, bol trošku taký nervóznejší, takže nechcel som ho trápiť videami, ale dohodli sme sa potom na to, že keď pôjdeme na ten vlastne zápas o 3. 4. miesto, čo bolo vlastne na druhý deň. Takže nehľadiac na to, ako skončí vlastne ten duel, takže si spravíme video na pamiatku, také, že bude nejaké reakcie vlastne aj po tom dueli. A tam sa mi podarilo spraviť vlastne lepší ten vlog, dlhší, kde som už vedel, kedy môžem natočiť, čo môžem natočiť, takže spravil som tam aj medzi jednotlivými kolami nejaké vsúky a to sa mi podarilo celkom dobre. Tento duel uvidíte v televízore vlastne za 2 týždne, lebo budúcu nedeľu bude vlastne druhé semifinále, kde bude Jakub s Dušanom a potom už bude tento spomínaný Ďuriho duel. Máte sa na čo tešiť, bude to tiež dosť napínavé a celkom zaujímavé, takže a sľubujem, že vlog bude lepší, takže tešte sa. Ahojte.